Ahojte. Dnes si predstavíme a rozbalíme UV lampu od Oase z rady Bitron C. Je to UV lampa z kategórie Profi. Takže v balení sa nachádza návod na použitie. Ďalej sa tam nachádzajú skrutkovacie holendre na pripojenie hadice. Na výtoku môžete napájať hadicu 25, 32 a 38 mm. V balení sú eskapásky a tesnenia. V balení je aj záslepka, ktorou môžete jeden výtok zaslepiť, pokiaľ napájate UV lampu priebežne medzi hadicu. Ďalším holendrovým konektorom je konektor na prítok vody. Tam môžete využiť okrem iných rozmerov aj 50 mm rozmer hadice. Takže vyberieme samotné telo UV lampy. Takže UV lampa Bitron, máme na nej dva výtoky, jeden prítok, ako som spomínal, ten môže byť až 50 mm. Na výtokoch sa nachádzajú redukčné krídelka alebo ventilové krídelka, kde si viete nadstaviť v podstate prietok cez každý výtok. Nadstavuje sa to v podstate preto, aby sme si dokázali zregulovať teda prietok cez tú UV lampu, alebo aby sme si dokázali zredukovať prietok na výtoku, ktorý je oproti prítoku. Napríklad pri napojení na filter vzniká tá situácia, že nechceme, aby nám pritekajúca voda prešla hneď cez najbližší výtok, ale chceme, aby prešla cez celú UV lampu. Takže týmto ventilom si dokážeme priškrtiť ten jeden výtok a pustiť tú vodu vlastne celou UV lampou. Na UV lampe sa nachádza pripojenie, to nachádza pripojenie alebo respektíve ukotvenie. Dokážeme si UV lampu ukotviť v rôznom rozmere, buď na stenu alebo teda na podlahu. UV lampu vieme pripevniť buď teda v horizontálnej polohe alebo vertikálnej polohe. Môžeme si otočiť. Na UV lampe sa nachádza priezor, cez ktorý v podstate viete sledovať, že či žiarivka svieti, takže ako náhle to zapojíte do elektriky, tak sa vám ten priezor rozsvieti na modro. Ďalej sa nám na UV lampe nachádza poistný gombík alebo odisťovací gombík, cez ktorý vlastne UV lampu otvárame. Oproti iným UV lampám tento má ešte poistný šrob, takže pokiaľ ho dáme do polohy zamknuté, tak v podstate nejde zmačknúť. Pokiaľ ho odistíme, tak nám zmačknúť ide a vieme UV lampu otvoriť. Takže zmačkneme poistný šrob, pootočíme a vysunieme UV lampu von. Oproti iným triedám UV lamp má rada Bitron čistenie sklenenej banky. To čistenie v podstate funguje tak, že prietok vody sa dostáva vlastne na tieto vejarové lopatky a tým, ako tá voda preteká, tak vlastne roztáča ten čistiaci prvok na tej sklenenej banke. Aby sme teda povedali, to čistenie nie je na odbúranie nejakého vodného kameňa z tej sklenenej banky, ale pokiaľ sa tam zachytia
nejaké vláknité riasy alebo iné nečistoty, tak vlastne tým krúživým pohybom ich dokáže odtiaľ zotrieť. Pokiaľ chceme vyberať UV žiarivku, buď teda dávať novú, alebo teda urobiť výmenu, tak ako pri väčšine UV lamp, je tu závitová obruč, ktorá sa odtočí. Upriamil by som ešte pozornosť vlastne na túto časť, kde je tesnenie. Vždy pri nových tých produktoch je táto časť vždy namastená. Je to za to, aby tá gumička nebola suchá a pri skladaní tej UV lampy, aby si to v podstate sadlo tam, kam má. Takže dáme dole sklenenú banku. Pri tých nových bankách to ide trošku ťažšie. Takisto aj keď sa dlhšie nerobí údržba, tak to ide trošku ťažšie. Takže máme. Vidíme tu vo vnútri ešte oddelovací pliešok, ktorý pri niektorých typoch bitronov sa používa. A takisto vidíme ochrannú petičku, ktorá sa používa v podstate, alebo teda je účinná pri preprave. Keďže v bitrone už je nainštalovaná UV žiarivka od Novoty, používa sa tá petička práve na to, aby sa pri preprave ten koniec tej žiarivky neťukol o tú sklenenú banku a aby sa to nerozbilo. Keď ideme skladať naspäť, tak v podstate príde čistiaci prvok. Vždy tam treba ten čistiaci prvok vlastne na tom konci presne nasmerovať. Niekedy to môže byť trošku obťažnejšie. V tejto vyosenej polohe vlastne pritlačíme a ukážem to takto, zaklikneme a zaistíme. Môžeme si pozrieť ešte nejaké technické parametre. Takže vlastne z krabice dokážeme vyčítať, že UV lampa, konkrétne táto Bitron 36, je vhodná pre jazierka s miernym zarybnením do 20 m kubických, s veľkým zarybnením do 10 m kubických. My dimenzujeme pri miernom zarybnení 2 W na kubík a pri veľkom zarybnení 3 až 4 W na kubík. UV lampa znesie tlak 0,5 baru. Maximálny prietok čerpadla je stanovený na 30 000 litrov za hodinu. A minimálny prietok čerpadla tak, aby sa vlastne krútil aj ten čistiaci prvok plastový, je 8000 litrov za hodinu. Lampa je na 220 V a výkon má 36 W a je k nej 5-metrový kábel. Ak sa chcete dozvedieť o jazierkových produktoch viac, pozrite si niektoré z našich ďalších videí alebo navštívte našu stránku www.petomar.sk a budeme takisto veľmi radi za odber, takže kliknite dole červené tlačítko odoberať alebo tlačítko nájdete aj na obrazovke. Ahojte!